Túto reláciu vám prináša Prestige Car, váš luxusný transfer. Honda Hornet je legendárna motorka, ktorá spatrila svetlo sveta v roku 1997. Za ten čas si našla mnoho spokojných majiteľov tá motorka. Bola to motorka všestranná, či už na každý deň, na turistiku alebo na športovú jazdu. Teraz tu však máme CB750 Hornet, čiže tohtoročnú novinku. Hondu Hornet, táto motorka prišla o dva válce, dostala 150 kubíkov navyše. No a ten dizajn spustil také rôzne diskusie, všetkému sa povenujeme. Ja ťa vítam pri ďalšom teste a poďme sa pozrieť na tohto celkom zábavného sršňa. Ideme na to! Hornet prvej generácie mal okrúhly svetlomeč, ak na tie roky by sa to patrilo, avšak druhá generácia už mala takú agresívnu prednú masku, teda agresívny predný svetlomet, ktorý nadväzuje na Hornet druhej generácie. Máme tu samozrejme full LED svetlomet, LEDkové smerovky, full LED svetlomet alebo full LED svetlo vzadu, taktiež LED smerovky vzadu. Celkovo dizajn tej motorky je taký agresívny, mršný. Mne sa páči, tá motorka je celkovo taká malinká, no a jedine, čo mi tu vadí, je ten taký malinký motor. Sú dvojvalcové motorky, kde ten motor je väčší a častokrát sa mi stávalo, keď som niekde došiel, to čo Hornet začal vyrábať 500-ku, fakt veľa ľudí si to mýli, čo môže byť pre niekoho výhoda, že vyzerá tá motorka fakt tak maličko, ale potenciál tej motorky je fakt, že obrovský. Poďme ďalej. Motorka nemá tradičný hliníkový rám, ale je tu použitý oceľový rám, ktorý je ľahší ako napríklad pri CB650, pokiaľ ma pamäť nemýli. Čisto ten rám by mal vážiť 16 kg. Keď sa presuniem k jeho tuhosti, ten rám je fakt tuhý a pri rýchlej jazde nemám nejaký pocit, že by predné a zadné koleso išlo opačným smerom. Ten rám je fakt tuhý, vďaka čomu tá motorka váži 191 kg. Samozrejme, suchá hmotnosť, no a tá motorka je extrémne lahulinka. Výška sedla 795 mm, čo je veľmi nízke sedlo s mojou výškou 176 cm. Ja dotiahnem oboma nohami na zem a tá motorka je fakt vhodná aj pre nižších ľudí, pre nejaké baby, ktoré sa nezlaknú toho motora. Celkovo aj tá manipulácia vďaka nízkej hmotnosti je fakt aj na mieste, či už niekde v kočikárni, v garáži, veľmi jednoduchá a toto môže byť obrovské lákadlo pre množstvo ľudí. Tuto pod nádržou sa nachádza majstrovské dielo inžinierov z Hondy. Je to 750 dvojvalec, výkon 91 koní, krúťak 75 Nm. Hodnoty to nie sú na dnešnú dobu nejaké veľké. Máme tu aj 200-koňové motorky, ale musím povedať, že ten motor je brutálne zábavný, je brutálne návykový, nechá sa krásne točiť ten motor. A prvé dni s ním boli také zoznamovacie, ucukané, predsa štvorvalec, starý Hornet bol taký kultivovanejší pri jazde po meste. Toto je také ucukanejšie, hlavne v tých nižších otáčkach. Musím tu trošku viac radiť, nemôžem byť po meste v nižších, ale jak zaťahnem za hev, to je okamžitý, agresívny nástup výkonu. Včera už fakt som tej motorke dokázal naložiť, samozrejme tu quickshifter smerom dole aj hore. Včera som jednotku vytočil do okolo 10 000 bez spojky cez quickshifter dvojku. Okamžite ma to postavilo na zadné. Podržal som plný,
Práskol som tam trojku už pri fakt, že dosť vysokej rýchlosti a ešte tý kokso som cítil v tých rajdách, že ma stavia na zadné, akože je to brutálne návykové, sú tu 4 jazdné režimy, to si samozrejme povieme, ten motor ide za autáčkami, keď mu ťahaj zahaj, on si to normálne pýta, teraz manželka išla za mnou autom, samozrejme 30-40, ona jazdí pomaly a mňa normálne stále motorka hovorila, poď, pridaj mi, a ne, nemôžem, poď, aspoň na tej rovine, daj mu ten motor, si fakt pýta ten. Je to majstrovské dielo, je to zábavné, je to dobré, je to trošku oproti štvorvalcu ucukané, ale či už pre nejakého začínajúceho jazdca, ktorý to má samozrejme v hlave poriadku, ale aj nejakého skúseného jazdca s tou motorkou sa dá fakt vyblázniť. No ale keď tu máme dobrý motor, musíme mať aj dobré brzdy. Vpredu dvojica 296 mm kotúčov, štvorspiestikové strmene, vzadu jednopiestikový strmen, samozrejme jeden kotúč. Tá zadná brzda je taká chabá, ani som ho nepoužíval, to vôbec nerieším, ale tá predná je na jednej strane agresívna, ale jedným prstom dobre dávkovateľná a je dobre zosumarizovaná s tým motorom, pretože keď ideš bomby na tej motorke, tak tá brzda ťa stále láka viac a viac a viac na ňu tlačiť. A dokonca na niektorých dobrzďovačkách na rovine už ma to lákalo poriadne ju zakusnúť a ísť na predné koleso. Čiže tá brzda je dobre dosúladená k motorky, jemne dávkovateľná a jedným prstom. No na druhej strane, keď naložím tej motorke, tak tá brzda si normálne pýta, aby si ju chňapal za tú páčku a išiel až po prednom. Fakt, že je to dobre naladené. Ja som ohromený z toho, jednoducho nemám čo na tom kritizovať. Poďme k podvozku. Vpredu nájdeme inverznú vidlicu šova, vzadu centrálny tlmič samozrejme, jak inak. Čo povedať k podvozku? Človek by od tejto motorky, nejaká nám tu už ide, s DB-killerom vyťahnutým, človek by od tejto motorky očakával, že to bude nejaký kompromis medzi pohodlnou cestou alebo pohodlnou jazdou a takouto športovou. Opak je však pravdou, nechcem povedať, že tá motorka je nejak nepohodlná alebo málo komfortná, je trošku tvrdšie naladená aj na tie priečné nerovnosti a musíme si priznať, že bohužiaľ v iných krajinách majú lepšie cesty ako my a nie každý musí na naše cesty vyvíjať ten podvozok. Je to menej pohodlné, no na druhej strane ten podvozok korešponduje s celou tou motorkou, či už s brzdami, či už s motorom. Keď mu začneš nakladať, tá motorka sa ľahko preklapa, je citeľná, môžeš jej fakt, že pokiaľ nepozeráš na tachometer, ten je najlepšie prelepiť niečím, môžeš tých zakrúta fakt, že extrémne paliť. Sériové gumy, keď sa zohrejú, podržia, no celkovo ten podvozok na to bežné jazdenie po Bratislave, no dobre, je to utrpenie, ale jak dojde víkend, akože petelica, zase nemám čo, fakt inžinieri to tak dobre urobili, že není tu čo vytknúť, ale poďme do ďalšieho záberu aspoň niečo skritizovať. Jediné, čo tu môžem skritizovať, je extrémny odpor vzduchu, ale OK, ja viem, že ma teraz budete hejtovať, je to naháč, áno, patrí to k tomu naháču, ale už ťažko cez 2 kg, keď letíš na tom, je tu proste cítiť nápor vetra. Poďme k posedu, kde posed je vzpriamenejší ako na CB650R, kde je fakt taký ležakovejší, tu je ten posed vzpriamenejší. Sú tu o niečo užšie rajdy, ale celkovo ani to zalomenie nohy není také strašné a pokiaľ som, ja som každý deň chodil cez týždeň do práce na Slovakia Ring z Bratislavy, čo je hore dole nejakých 100 km zaokrúhlené, chodil som po diaľnici po R7 do Dunajskej Stredy a celkovo ja som nebol zničený z tej motorky. Včera som si bol pojazdiť okolo Komína nejaké 2-3 stovky kilometrov a nebol som nejaký zničený, skôr som bol zničený z toho, že som jazdil rýchlo, ale celkovo dokázal by som si tu predstaviť aj nejakú tú takú kratšiu turistiku, ale určite by som motorku vybavil nejakým plexištítom, pretože ten nápor vetra aj pri diaľničných rýchlostiach je naozaj vysoký a ten motor tak sa rád točí, že pochybujem, že niekto bude v Nemecku jazdiť 130 s týmto.
Ešte aby som nezabudol, doplnkový alebo príplatkový výfuk SC Project SCR Racing Technology. Prvýkrát sa s touto značkou stretávam, tu je nejaká imitácia karbonu. Určite by som si to tam dal a nemaštrongoval by som v nejakej druhovýrobe, pretože ten zvuk je fakt, že famózny. Není zas nejaký, že úplne vykuchaný, ale pokiaľ tej motorke naložíš, tak budeš poriadne ohúčaný a jednoducho k tej motorke to patrí. Keď ju budeš kupovať, určite tento lav tam. Poďme k trošku iba tak okrajovo k technológiám, pretože nemáme v tomto teste na to čas, to by sme tu mohli byť 2 hodiny. Spomeniem 4 jazdné režimy, čo je štandard, potom je tam Rain, User, čiže ty si to nejako našteluješ, a Sport. Medzi štandardom a športom je tam citeľná odozva na plyn, kde to je úplne niekde inde. V štandarde OK, jazdíš, ale v športe to je fakt, že extrémna odozva na ten plyn, trakčná kontrola skoro vôbec nezasahuje do riadenia až tých kritických situácií, keď si v športe. Keď si v štandarde, tak tá trakčná kontrola, áno, je to tam cítiť, ale OK. Máme tu režim Rain, kde to obmedzí výkon. Možno keď je niekto začiatočník alebo nejakom pojíčaš tú motorku, môžeš to dať na režim Rain, tam je maximálna trakčná kontrola, obmedzený výkon, odozva na plyn je tupa, takže aj pri nejakej kolone, alebo keď som jazdil v kolone, jazdil som aj na ten režim Rain, je to také plynulejšie, ale ak skončila kolona, hneď do športu a šubo. Jedinú takú nevýhodu trošku, čo mi tu pri tých zmenách jazdných režimov vadilo, keď ho prepnem, on začne blikať, lebo sa nezapne, ja musím ubrať plyn a vtedy sa mi to prepne a následne môžem ísť palbu. Toto je možno taká nevýhoda. Máme tu zrkadlenie Apple CarPlay, Android Auto a tieto veci, ja nie som od toho zastanca. Trakčná kontrola, obmedzenie, alebo teda systém, ktorý obmedzuje zdvíhanie predného kolesa, fakt, keď to máš zapnuté v štandarde, zdvihne sa ti predok, môžeš držať úplne plný plyn, nemusíš sa bať, vôbec si nezahondiš do gatí a jednoducho držíš plný, kopneš tam ďalšiu rýchlosť, cítiš na rajdach, že máš zdvihnutý predok, ale normálne pod plnou palbou, pod plným plynom môžeš pokračovať ďalej, čo je fakt, že zase dobrá vec. No a ešte tu sú úrovne brzdenia motorom, toto už si myslím, že v každom režime je to nadstavené, ale v tom user režime sa tam môžeš s tým pohrať, ale ja som fakt toto nemal za potreby. Honda pri tejto motorke odviedla fakt, že dosť dobrý kus roboty. Trošku ma zamrzí, že Hornet bola vždy motorka, taká všestranná motorka. Zamrzí, že jednoducho už tá motorka stratila trošku kultivovanosti, ale na druhej strane získala agresie, získala zábavu tá motorka. Tá motorka je fakt, že na jednej strane, keď odmyslíme nejaké tie cúkance a takéto veci, nie je pohodlná na také mestské jazdenie, nie je to štvorvalec. Na druhej strane, keď dojde víkend alebo niekto chce aj nejaký skúsený jazdec si tú motorku kúpi a dokáže fakt na nej robiť somariny, jazdiť rýchlo, ten výkon 91 koní nie je zase vysoký. Na druhej strane, povedzme si, to sú iba čísla na papieri, ale keď tej motorke zaťahne záhev, tak dá fakt, že o sebe vedieť a naondi do gatí aj iným jazdcom, čo jazdia na litroch. Takže vždy je to o tom isto skúsiť, ale za mňa jeden veľký kus roboty, veľmi zábavná motorka. Ja keď som išiel brať túto motorku, predtým to som mal CB650, ja som si povedal, čo to zase bude, nejaké Honda spravila, papierovo to nevyzerá dobre, tiež dizajnovo na fotkách, no okej. Okay. Povedal som si, že no dobre, však pojazdím, otestujem, natočím. Včera som sa s tou motorkou bol vyjašiť a ja som o 180 stupňov zmenil názor na túto motorku. Je to fakt, že jeden veľký, zábavný a ľahký kus. Takže vždy je to o tom isto vyskúšať. Správaj sa bezpečne, buď na cestách zodpovedný. No a vidíme sa pri ďalších testoch. Čau, čau.